zápase tým sportligy finálovom medzi Nitrou a Banskou Bystricou. Vítam tu trénerov týmu, nech sa páči hodnotenie zápasu Pavla Nimirovsa. Myslím, že sme videli veľmi dobrý plov zápas so všetkým, čo má byť. Vynikajúca atmosféra, či už domáci alebo naši fanúšikovia. Osobné súboje, dá sa povedať, dominovali hre, šance na jednej, na druhej strane. Myslím, že pozorné obrany, hlavne z obidvoch strán. Pre nás sa zápas nevyjal úplne ideálne, hlavne v tej druhej tretine, keď sme viedli. Mali sme tam párkrát aj šťastie. Podržal nás výborný brankár Bakašova. Zlomový moment bol do stavu 2-1, keď naše presilovky chytilo samostatný nájazd. My sme sa, myslím, že výrazne zlepšili v tej tretej tretine. Sme sa ďaleko viac tlačili do brány, boli sme hladní po víťazstve a aj keď možno takými šťastnejšími gólmi sme to dnes vrátili, ale taký hokej vyzešli toho naproti, tak ako Nitra u nás doma v druhom zápase, tak sme boli dneska hladnejší po víťazstve. A slovo dostane tréner domáceho týmu, pán Andrej Kvenč. Bol to opäť veľmi vyrovnaný zápas, ktorý rozhodujú detaily. V závere jeden detail, nastalo predĺženie, ale predtým tá situácia spoza brány. Vieme, že Bystrica má veľmi silný ten predbrankový priestor, vytvára tam neustály tlak, jednoducho nesmieme sa tam nechať pretlačiť. A možno za stavu 2-1 sme boli troška pasívni, zbytočne sme nehrali náš aktívny hokej, Bystrica sa troška dostala do šanci, ale paradoxne aj tak sme tam za stavu 2-1 mali ešte šance. Ale čo si myslím, že dnes rozhodlo ten zápas, nemali sme taký pohyb, takú tú napruženosť do osobných súbojov. V tomto Bystrica bola dneska troška lepšia a hlavne naše presilové hry dneska boli veľmi zlé a musíme určite zlepšiť túto činnosť. Ale hovorím, tá séria je stále vyrovnaná, otvorená. Zajtra je zás nový deň, predpokladáme opäť veľmi vyrovnaný zápas, a ktorý zás rozhodnú maličkosti, detaily, kto jak v danom momente bude na to pripravený. Ďakujem pekne.